Čo vidíte, to je kaďa. V nej sa 4 kapry vadia. Počujete? Šu, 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 vadia sa tam o dušu. Hádajú sa ako hlúpi, že nevedia, kto ich kúpi. Kúpte si 3 do vane a mne 1 ostane. Šupinku pod obrus dajte, šťastný, zdravý ostávajte. Prelie s lasom nocou ňom, 8 stojí 1 strom, lebo sa mi zachcelo ponúknuť vám imelo. Imelo, imelo, imelíčko, kúpte si ľudkovia pre šťastíčko. Keď ho chcete veľa mať, stačí ho len rozvešať. Aj sa krásne likoce, majte krásne Vianoce. Sem sa ľudia, pozrite sa, mám tu pre vás kúsok lesa, k tomu ihličnatú vôňu, nepopíchajte sa o ňu, kúpte stromček lesnú vílu, pre vianočnú krásnu chvíľu, treba ho aj ozdobiť, prevonia vám celý byt. Pre všetkých mám stromov dosť, smreky jedle pre radosť. Trošku medu, trošku múky, šikovné sú moje ruky. Medovníky sladké mám, práve vám ich ponúkam. Voňavé sú ako med, kúpte, lebo zmiznú hneď. Mám tu zvonček, koníčka, poteší aj hviezdička. S polevou či orieškom rozvoňajú celý dom. Kúpte, kúpte na sviatky, krehké chutné oblátky. Výborné sú, verte mi, ich chuť každý ocení. Na vianočnom vašom stole nesmú chýbať práve moje. Vezmite aj trubičky, pre tie svoje detičky, na tanierný medík dajte, nech sa páči, ochutnajte. Zasýpa ulicu aj vianočnú tržnicu. Pozrime sa okolo seba, máme všetko, čo nám treba. Nuž sa domov poberajme, sviatky pekne privítajme. Detko, detko, sú Vianoce, poďme už domov sa troška ohriať ku krbu. Dobre, babka. Starček a starenka sedia na Vianoce pri kozube, vyhrievajú si skrehnuté kosti. Najvyšší čas priložiť, aby nevyhaslo. Detko zase zabudol, lenže zabudla aj babka. Prečo to však zostalo na detkovi? Čo keby som priložil 2 polienka naraz? Nemusel by som prikladať tak často. Už chcel detko hodiť polienka do kozuba. No, pozri, detko, bábka. Aká babka? Fíha, až 2 bábky. Aké babky? Nie babky, ale bábky. Čo si, detko, hluchý? Veď hluchá som predsa ja. Viem, že súd mi vždy dobre slúžil, ale zrak mám akýsi rozhýbaný. To sa hýbem ja, števko, drievko. A ja, Alenka z Polienka. Hľadí babka, pozerá a veru má dobré oči, počúva detko, načúva a veru má dobré uši. Nič však nechápu, ničomu nerozumejú. Nech už je, ako je, taká krása, sa živý svet nesmie dostať do ohňa. Pravdu máš, babka, bolo by to neodpustiteľné, aby navždy zmlkli bábky s takým zvonivým hláskom. Vy ste najlepší starky zo všetkých starkých. Za to vám budeme po večeroch hrávať divadlo. A veru, že hrali o samých princoch a princezničkách. Babka s detkom sedeli a pozerali na divadlo. O čom to hrajú? Hrajú o dreváčikovej princeznej a dreváčikovom princovi, ako putovali do starého železa. Pozri sa, babka, ako vesel nebožiecom vrtajú. Kdeže, detko môj, to sa princ s princeznou vo veselom tanci zvrtajú. A bábky hrali
Hrali a neprestali ani vtedy, keď Starkej a Starkému zastrel oči sen, lebo Števko Drievko a Alenka Spolienka im vďačili za svoj živý život. Jedu domů po trati, jedu přes kopce. Za okny padá sníh, budou Vánoce. Chmury, trable, starosti, nechal jsem ve městě. Uslyším lidi na půlnoční zpívat o